Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu, som časti expert v kapitole Matematika 2. Čaká ma tu tretí level menom Ščítaj jedinečné čísla, rozdielne čísla v dvoch poliach. V prvom poli je jednotka, jedinečná, nie je v druhom poli. Tu je štvorka, nie je v prvom. 1 plus 4 je 5. Tu je tých jedinečných čísel viacej. Minus 3, 2, 2 nie sú v druhom poli. Spolu dávajú jednotku. V druhom poli máme jednotku a sedmičku. Tie nie sú v prvom poli. Dokopy 8. 8 plus 1 je 9. Tu v prvom poli nie je nič. V druhom 2, 3. 2 plus 3 je 5. Tu máme podobné. A keď sú polia rovnaké, vtedy vrátime nulu. Meno funkcie má byť ščítaj diferenciu, ščítaj rôzne čísla. Takže dáme sa do práce. Máme vytvoriť funkciu ščítaj rôzne. Táto funkcia bude mať dva parametre, pole 1 a pole 2. Vytvoríme si pomocnú funkciu, ktorá nám zistí jedinečné prvky v prvom poli. Takže meno funkcie nazveme jedinečné v prvom. Jedinečné prvé, tak to nazveme. Môžeme dať aj dlhší názov. Daj jedinečné prvé. Tá funkcia príjme dva parametre. Môžeme to označiť, aby bol nejaký rozdiel pole A a pole B. Mohlo by to byť kľudne aj pole 1 a pole 2. A použijeme tu filter. Filter na to prvé pole, ktoré aj odfiltrované vrátime. Takže return pole A, metóda filter. Budeme to filtrovať nasledovne. Budeme tu mať nejaké číslo a v tom poli ponecháme také číslo, ktoré sa nevyskytuje v druhom poli. Takže nevyskytuje sa negácia. Pole B neobsahuje metóda includes to dané číslo. Dobre, a to pole vrátime. Tu v tej hlavnej funkcii si môžeme vytvoriť dve premenné. Prvou premennou bude jedinečné čísla v prvom poli. Tie dostaneme tak, že zavoláme tú funkciu daj jedinečné prvé. Jedinečné prvé s poradím argumentov pole 1, pole 2. Hľadáme jedinečné v prvom poli. Podobne si vytvoríme aj premennú jedinečné 2. Je 18 hodín. Teraz to zavoláme s opačným poradím prvkov. Pole 2, pole 1. Hľadáme jedinečné v druhom poli. Spojíme to do pola jedinečné. Môžeme použiť operátor spread, rozotri. Rozotrieme najskôr jedinečné prvky z prvého pola, potom si nájdeme jedinečné prvky v druhom poli a na to výsledné pole použijeme metódu reduce, tá sa hodí na sčítovanie, ako už vieme. Takže jedinečné, metóda reduce, budeme tam mať ten callback, akumulátor nazveme súčet alebo suma by sme mohli dať číslo, no a vždy to sčítame s tým akumulátorom súčet plus číslo a dáme aj defaultnú hodnotu, to kvôli tomu poslednému príkladu, kde máme rovnaké polia, aby nám to v tom prípade vrátilo nulu.
Môžeme sa pozrieť, či sme niekde neurobili chybu. Urobili sme. Daj jedinečné prvé, nie je definované. Daj jedinečné prvé. Daj jedinečné prvé. Vyzerá, že to je definované. Daj jedinečné prvé. Daj jedinečné. Môžeme to vyskúšať tak, že skopírujem tento názov a dám to vyhľadať. Command F a dám to vyhľadať. Prečo mi nevyhľadalo aj toto posledné? Aký je tam rozdiel? Daj jedinečné prvé. Ja tam rozdiel nevidím, ale zjavne tam nejaký rozdiel musí byť, pretože mi to nenašlo. Daj aha, tu mám chybu. Daj jedinečné. Tak to by to bolo jedinečné prvé. Vyskúšame to teraz. Stále tam mám tú chybu. Daj, som to nejako čudne opravil. Jedinečné prvé. Dobre, až na tento zadrhel s tou zvláštnou chybou, kde som dal príliš dlhý názov funkcie, ale keď to má byť popísané, tak musí to tak byť. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.